Deň plný hier, zábavy, slnka mohli zažiť deti v oddychovom športovom areáli SIM. V rámci Medzinárodného dňa detí pre tých najmenších pripravili dobrovoľní hasiči v Priekope bohatý program, počas ktorého boli pripravené súťaže a ďalšie zmysluplné aktivity. Dnešný deň, deň detí prakticky bol tak nie, že narýchlo, ale nevedeli sme, ako celá situácia výpadne, vystrelí v rámci celoslovenského pôsobenia a tak ďalej týchto epidemických opatrení a chvála Bohu sa to uvoľnilo a my dneska sa nám podarila pekná akcia, si myslím zorganizovať, kde sú zapojené viacej zložky. V prvom rade organizáciu zastrešujeme my ako hasičský zbor Priekopa. Následne máme participujú pri organizácii ďalšie zložky a to sú hypokampus, to sú potápači, potom skauti, následne klub železničných modelárov, veterán klub a takisto nejaké kapely, čo sa zapojili ako skupina, nemôžem povedať. Dobrovoľný hasičský zbor v Priekope sa postaral o aktivity, ktoré mali podnecovať deti k radosti a hlavne k pohybu. 5 súťažných stanovíš, kde decka musia absolvovať rôzne, či logické, prípadne motoriku, následne takisto nejaké súťažné, nejaké preteky, alebo dá sa povedať prekonanie prekážok. To znamená, máme 5 stanovíš, absolvujú jedno stanovište, dostane razítko, absolvuje 5 stanovíš, dostane 5 razítok a naspäť, keď sa vráti do hlavného stánku, dostane sladkú odmenu plus nejaký darček, je tam nachystaný, ktorý si vyberajú z koša deti. Máme urobené tak, že dneska to vystrihovanie je prakticky pre tie deti to nie je až také zaujímavé vyslobozovanie z toho vraku vozidla, ale ja si myslím, že pre decka je zaujímavé, tak nazvali sme to, že snehová pláň alebo taká snehová show, kde prakticky 3-krát do dňa urobíme deťom penu. Žiadna drastická pena, ako po iné roky to bývalo kedysi, ale dneska ideme pekne, tak dá sa povedať, na tom mydlovom spôsobe, takže ekologická pena pre deti, kde sa môžu, jak sa povie, troška vyšalieť. Areál si v mestskej časti Priekopa vďaka dobrovoľným hasičom a ostatným dobrovoľníkom ponúka priestor na relaxáciu a oddych. Zároveň tu sídlia ďalšie organizácie, ktoré sa aj počas tejto akcie postarali o sprievodný program. Je nás zhruba nejakých 55 ľudí v akcii, tu na, čo sú tu na dobrovoľnej báze všetko a robia to pre tie decka, takže my budeme radi, keď sa budú dobre cítiť a navštívia znova tento areál, prípadne máme aj tú motiváciu, že jednotlivé kluby si môžu robiť svoj nábor, hej, to znamená, môžu sa prihlásiť ku skautom, ku klubu železničným modelárom, ku hasičom, hej, do krúžkov, čo si myslím, je celkom dobré a nie je to len pre deti, je to aj pre dospelých, keby chceli dospelí využiť svoj voľný čas, čo budeme veľmi radi, lebo nás, jak sa povie, vždycky málo tých ľudí, ktorí chcú v voľnom čase niečo urobiť, dokázať, takže budeme radi, ak rozšíria naše, ak sa povie, rady a prídu medzi nás.